Kde toto celé skončí? Uvidíme snáď v budúcnosti SUV verziu Smarta? Budú vandali budúcnosti prekacovať autá na ulici, pretože budú viac vysoké ako široké? A je Ford EcoSport dobré auto? Zostaňte s nami. Malé trendové SUV nie sú zrovna moja šálka kávy. Všetky chcú byť krásne, chcú preraziť, chcú byť nápadité a ukradnúť si vaše srdcia po dobu splácania leasingu. Ford však prichádza na večerok o mnoho neskôr než ostatní. EcoSport nie je žiadna novinka, len ho Ford začal po facelifte predávať aj na našom trhu. A keďže sa na Slovensku predávajú SUVčka jak teplé rožky, celé to dáva tak nejak zmysel. Začnem rovno dizajnom a konkrétne exteriérovým. Mám pred očami dizajnéra, ktorý dostal za úlohu z Fiesty spraviť SUVčko. Ford EcoSport stojí na platforme Fiesty, ktorú milujem. Príliš sa však na seba nepodobajú. Je to aj tým, že kým sa dostal na náš trh, snažil sa zapôsobiť na zákazníkov v Brazílii, Indii alebo v Číne. No a ako je nám známe, tam majú ľudia trošku iný vkus. Pod kapotou máme notoricky známy 1-litrový benzínový trojvalec EcoBoost. Minulý rok dostala táto jednotka ocenenie Medzinárodný motor roka v kategórii do 1 litra. Už 6. rok po sebe. Je skutočne skvelý a neuveriteľne tichý. Ako tichý? Práve idem na dvojku, 50-kou, a motor si točí viac ako 3500 otáčok. Počujete niečo? Lebo ja ani nie. Má 125 veľmi inteligentne pobalených koní a 170 krutometrov. Stačí? Rozhodne. Dokonca by som povedal, že EcoSport je celkom svižný kočár. Spotreba mimo mesta 5,5 litra, v bratislavskej mestskej premávke mierne cez 6 a v mestách za polusom mierne cez 5 litrov na stovku. No a na diaľnici si vysoká karoséria vyberá svoju daň. Pri 130-ke si toto malé veľké auto cucne cirka 7,5 litra benzínu na stovku. Ford bol vždy o príjemnej jazde a podvozku. Komfort je celkom v poriadku, no nečakajte dynamiku a presnosť Fiesty. Karoséria EcoSportu sa vďaka svojej výške v rýchlejších zákrutách nakláňa. Sice má rýchle a presné riadenie a fakt skvelú prevodovku, vysoká karoséria si berie svoju daň. SUVčko. Spoza volantu máte však celkom ojedinelý výhľad. Sedíte veľmi vysoko, no zároveň ste v malom aute. Ačkové stĺpiky sú hrubé a ich rozvetvenie mi nepríde príliš premyslené. Poďme sa však pozrieť na praktično. V čom je EcoSport výnimočný? Jeden kolega novinár sa mi sťažoval, že si nemal kde v EcoSporte odložiť telefón. Ja nesúhlasím. Kufor má objem 335 litrov, z čoho konkurenciu neporazí. Otvára sa však ako klasické dvere, keďže si môžete na ne objednať rezervu v púzdre ako na seriózny offroad. Skvele sa do neho nakladajú veci, keďže sa nemusíte krčiť pod zdvihnutými dverami kufra. Má to však jeden háčik. Just pardon my manners. Girl, how you shake it? Got a nigga like it's a Kodak moment. Let me go and get my camera. All I wanna know is sexy can. EcoSport je najnovším prírastkom do sveta Nissanov, Juke, Kia Stonic alebo Volkswagenov T-Roc. Za vysoký posed vymieňa to, čo robí Fordy tak skvele.
Nebyť bláznivých dverí kufra, ktoré buď milujete alebo nenávidíte, nie je to zlé auto. Ale nie je to ani model od Fordu, ktorý by som si zamiloval. Myslím si, že na komotnú jazdu za dennodennými povinnosťami funguje dobre. Má vynikajúci motor, skvelý polomer otáčania, kufor je prístupný, ak vás niekto nezablokuje a v krajšej farbe vie byť aj celkom pekný. Čo vy na to?